Ahojte! Pre tých, čo ma nepoznajú, moje meno je Lenka, milujem varenie a preto som sa rozhodla robiť takéto videá o varení. Zároveň ma máte možnosť momentálne vidieť aj v súťaži Masterchef, takže dúfam, že všetci fandíte. A už po prvom castingovom kole ste ma mnohí Celý čas sa pozerám tam! Už po prvom castingovom kole, kde som robila burger, ste ma mnohí oslovili s tým, či by som sa podelila o recept, a tak som sa rozhodla, že sa oň podelím s takouto videoformou. S takouto videoformou? A tak som sa rozhodla, že sa oň podelím takouto videoformou. Vzhľadom na to, že na dnešný recept budeme potrebovať dosť veľa surovín, pôjdeme postupne a samozrejme ako prvé musíme ísť na nákup. Budeme potrebovať mix hladkej a polohrubej múky, mlieko, maslo, 2 vajíčka, droždie, kryštálový cukor, soľ a sezam na posypanie pred pečením. Takže do múky pridáme droždie, cukor, soľ a všetko dobre premiešame. Do zohriatého mlieka pridáme maslo, a vlejeme do predpripravenej múky. Pridáme vajíčka a dôkladne premiešame. Cesto môžeme rozpracovať i rukou, prípadne na doske. Hotové cesto uložíme do misky, posypeme múkou a prikryjeme potravinárskou fóliou. Cesto necháme zhruba hodinu kysnúť, takže teraz máme chvíľu čas. Neviem, či zrovna toto je najefektívnejšia forma trávenia času v kuchyni, a preto si myslím, že bude lepšie začať s grilovanými paprikami. Papriky uložíme na plech a vložíme ich do rúry vyhriatej na 200 stupňov. Papriky pečieme zhruba 40 minút. Po upečení papriky vyťahneme z rúry a preložíme ich ideálne do uzatvárateľnej nádoby. Prikryjeme potravinárskou fóliou a zatvoríme. Medzi tým nám už vykyslo cesto, ktoré si vyberieme z misky na dosku. Pomúčime, cesto rozpracujeme, ešte raz ho premiesime a vytvarujeme si z neho taký valček, ktorý nakrájame na rovnaké časti, z ktorých na záver vytvarujeme malé bochničky. Nasledovným spôsobom a tie necháme ešte približne 20 minút kysnúť. Pred pečením potrieme žemle mliekom a posypeme ich sézamom. Pripravený plech vložíme do rúry predhriatej približne na 180 stupňov a pečieme ich asi 30 minút, v podstate do zlatista. Upečené žemle by mali vyzerať asi takto. Opäť sa vrátime k paprikám, ktoré nám medzičasom vychladli. Vyberieme z nich jaderníky, alebo akokoľvek sa to volá. Dôkladne z nich odstránime všetky šupky.
Na záver na papriky môžeme pridať trochu oleja, cesnaku, prípadne byliniek. Na mäso budeme potrebovať mleté mäso, vajíčko, arašidy, strúhanku, citrón, med, feferóny, červenú cibulu, malú šalotku a cesnak, papriku kápiu, udenú papriku, kapari, horčicu, slaninu, soľ a mleté čierne korene. Slaninu, arašidy, cibulu, šalotku, cesnak, kápiu a kapari si nakrájame na malé kúsky. Všetko postupne pridáme k mäsu. Vytlačíme citrónovú šťavu, spolky citróna, pridáme soľ, čierne korenie, lyžicu horčice, vajíčko, udenú papriku, môžeme pridať trochu sezamu, lyžicu medu a na záver strúhanku. Prípadne, ak vám mäso nedrží veľmi pokope, kľudne môžete pridať aj trochu múky a na záver všetko premiešame. Keď máme všetko perfektne premiešané, mäso tvarujeme nasledovným spôsobom. Rozpálime si grill alebo panvicu, nie však na veľmi vysokú teplotu. Mäso rozmiestnime na grille. Opekáme ho z každej strany približne 6 minút, no počas celého pečenia mäso kontrolujeme. Tak a na záver nás čaká ešte dressing, v ktorom do bieleho jogurtu, prípadne kyslej smotany pridáme cesnak, kapari, nejaké bylinky, ja som zvolila oregano, soľ, korenie. Všetko premiešame, pridáme nakrájané čerstvé sherry paradajky, čerstvé špenátové listy a všetko spolu zamiešame. No a na úplný záver už len veľmi najemno nakrájame bielu cibulu, ktorú budeme marinovať v citrónovej šťave, ku ktorej pridáme cukor a to je vlastne všetko. Tak a tu je výsledný burger, myslím si, že vyzerá celkom dobre, takže vám prajem dobrú chuť a snáď sa vidíme aj v ďalšom videu. Aktuálne máte možnosť vidieť ma v súťaži Masterchef, kde už v prvom castingovom... Ahojte, pre tých, čo ma nepoznajú. Ahojte, moje meno... Cesto necháme zhruba hodinu kysnúť.